neviem, čo ty na to hovoríš, mohla aj lepšie rozumieť však. Tak, úvod mi nevyšiel, tak snáď mi vyjde potom neskôr. Hola, čo? Dobre? Takže, a chceš sa školiť vôbec? Chceš? Tak je dobre. Taký veľmi z Ameriky. A býva si mi povedal na hrane zájda? No, teda. Vynikajúce. Aj do školky chodíš? Do veľkej triezdy. Do veľkej? Áno, ktorá pani? A ktorý šmolko? To sa ti nevie staráš pravdýma učiť? Šmolinka je najkrajšia. No, ale pozri sa, tie máš tých šmolkov aj toto pokreslené. Pozri, ako ich je veľa. Vedela by si ich spočítať, koľko ich tam je? 10. Veľa. A čoho ty máš ešte 10? Čo máme aj 10? Prštekov. Ktorý je tretí, toho vymaluj. Ktorý je tretí? Ale potom si zatiaľ nevedeli, ktoré je čo. Toto poznáš? Ktoré? Výborné. Vyberaj. Ty stane to, čo máme tieto hračky. Sú rovnaké. Ničím sa nevýšli. A naozaj. Dobre, pozri. Toto je aký ten kruh? A tento? No, vidíš, tak sú rovnaké farby. Rovnaké farby sú. Nohu zaviazanú a druhú má topánku odviazanú. Tak tvojou úlohou je mu tú topánku zaviazať a zašnurovať. Sa to do šmíka. No ale vedel si. Dobre, super, máš to. Výborné, tak. Výborne. Posledného Matúško. Ten je posledný. Výborne. Tento šmok je prvý a tento je druhý. Výborný. Predtým bolo lepšie. Opravíš? Tak, rozviežme aj ešte raz. Áno, ešte potiahneš trošku. Musíme aj niečo splniť. Áno. No páne. Pozri.
pozri sa, niečo musíme splniť. Aká je to úloha? Musíte splniť čísielka, najprv spočítať a potom geometrické tvary uhádnuť. Ideme na to? Tak aké čísla? Ukáž. A šeska? Výborne. Vieš mi povedať, aké tu geometrické tvary máme? Čo je napríklad toto? Akej farby? Červené. Výborne. A čo je to? Výborne. Výborne. Splnili sme úlohu, Zajko? Áno. No tak poď, dostaneme lupienok, vyber si nejakú farbu lupienku, položte sa nejaký lieto. Pomôže ti, Zajko, alebo sa musí dať lepiť jelko na lupienok? Alebo ti, Zajko, nalep. A aký lupienok vyberieme, povedz? Modrý. Tak by nám to lepiť jelko, aby nám to vyšlo. Tak zober si lupienok a nalep ho čo najbližšie k tomu lupienku. Takto, no, k tomuto. Výborne. Ahojčiu. Vyberieme, nie, predsa? Už môžeme ho dostať teraz hneď? Ešte nie, musíme najprv splniť úlohu. Tu na tejto tabuli. Ideme na to, Peťko? Tak, poď. Tu máme takúto tabuľu a sú tu jednotlivé úlohy. Ahoj, Miška, máš aj tu lupienky pre nás? Áno. Ja, pozri sa, obojím na tam. A dáš aj nám jeden? Áno, ale musíte splniť úlohu. Peťo, ideme na to? Splníme? No tak poďme. Máme tu nejaké pracovné lístky, že? Miško, aj kurusky a farbičky. Takže, Peťo, tvojou úlohou na tomto pracovnom liste a v tomto prvej musíš červenou farbičkou zakruškovať to na hojdačku, ktorý je vyššie. Sa nám tam schovala. Miška si ho chcela nechať, lebo to sa páči, že je na farbička, že? Toho, čo je nižšie za krušku. Výborné. Začne to najväčšie, ako to najväčšie. V našej úlohe máš vyfarbiť toľko kruhov, koľko ukazujú prštieky v jednotlivých tých obrázkoch. Zober si, ako chceš farbičku, alebo si nechaj to, čo máš, alebo ceruzku. Aj u teba splní nejakú úlohu. Dobre, tak si starý, Peťko. Dobre, môžeš ceruskou alebo farbičkami, je to na tebe. Nakresli prosím ťa sem niekoho, koho máš rád, koho najradšej kreslievaš. Poznáš to? Čo to je na tých obrázkoch? Ako sa to volá? Také kruh. Áno. Také dlhé to je? Také tri. No, špice to je? Trojuholník. Tak. To poznáš? Toto si už mala, to je? Kruh. Také podobné sme už mali? Trojuholník. Otoč si kvietok z druhej strany, ty mu zober lopidiel, ako pokiaľ. Z druhej strany, Peťko, Peťko, počkaj, takto. Dobre, to pritlač.
No dobre, máme už všetko. Tak ideme za našu Lienkou. Ďakujem. Si osobec ostatní. A ty za okrami si môžeš vypať výzadko. Fíha, ty si bol taký úžasný. Vyber si. Poď si, aké to sa ti zapáči. Vyber si jednu. Poďakuj sa. Výhode. Ďakujem, Lienka, veľmi pekne môžeme zakývať a môžeš ísť. Toto? Slimáčika? To? Lienka. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tak modrá, aby bola. Pohľadaj. Tak. Pomeňujem, čo je hore a čo je dole. Dobre. Počkaj, toto sa nám to pricivikuje. Dobre. Teraz si môžeš vybrať záložku. Tu máme aj s číslami a s písmenkami. Môžeš si vybrať farbu, ako chceš. Ktorú už mám, dievče, čo si bola taká skôra, že som všetko mohla vysvetovať. Dobre, teraz takúto vlnku. Ešte tu budeš mať takú pamiatku na zápis. No to je, aha, to má znak na tvoje, že tu to viem všetkým, že to...